Myslíte si, že zero nápoje sú zdravšie než klasické? Blbosť! Austrálska štúdia z roku 2025 skúmala viac ako 36 000 ľudí po dobu takmer 14 rokov. A výsledok? Potvrdil to, čo hovorím už roky, za čo ma mnohí hejtovali. Už jedna plechovka umelé sladeného nápoja denne zvyšuje riziko cukrovky druhého typu až o 38%. Wow! To je viac než tieto klasické sladené nápoje. Tie zvyšujú riziko iba o 23%. Teraz by ma zaujímalo, čo hovoria všetci tí odborníci na zero nápoje, a bolo ich veľa. A práve kvôli tomuto je dosť možné, že tak prudko rastie cukrovka druhého typu u tínedžerov a detí, čo kedysi vôbec nebolo. Čo sa týkalo tej štúdie, tak riziko pretrvávalo aj pri zohľadnení váhy a životného štýlu. Umelé sladidlá môžu narušiť črevnú mikroflóru, metabolizmus a inzulín. Takže za mňa, keď už si mám dať raz za čas niečo, tak si dám tento klasický variant, nie zero. A vy, čo si o tom myslíte? Dáte si radšej obyčajnú kolu alebo zero variantu? Hoďte mi to do komentára a ďakujem.